Dámy a páni, vítam tu so mnou Emu Drobnú! Čaute! Ahoj Ema. Ahojte. 36 ahoj, ľudí. No, tuto ťa už... Inak si ma uviedol trošku ako Voldemorta, že však vy viete kto. No, tú, ktorú netreba menovať, som ešte mohol povedať, ale tak to bolo. Ale dramaticky nie, chceme Emu. Jej, čauko. Čauko, Naty Slovákova, no to je moja faninka number one. Mm. Čau Naty. Čau, pozdrav Emu. Čau. Pozdravujem ťa. Čau. Toto sa mi páči, že a do Bratislavy kedy prídeš? Ty sme tu, sme v Bratislave. Sme v Bratislave. Čerešničky, čerešničky, čerešne. Vy ste sa mi rozsypali po ceste. Kedy prišiel ten moment, že si povedal, že budeš spievať? Že budeš spievačka? Ha. No. Ten moment, akože ja som ho mala dlho v sebe. Uh-huh. Od malička som spievala a vedela som, že... To je niečo, čo chcem robiť a čím sa živiť. Uh-huh. Ale veľmi som sa hanbila vždycky, takže asi až keď som prišla do šovky. Začínam byť zamilovaný asi. Do neho či do mňa? No je to Palo, takže ja dúfam, že do teba. Je to tak? Trafila si to? To som sa pomenula potom v texte. Uh-huh. Teraz pred očima očami. Aha, ale keď sa kúkam, nepochudla si strašne? Pochudla som trošku, no. Nie strašne, ale trošku. Trošku. Hej. Viem na spameť všetky tvoje pesničky. Tak zaspiem aj. No, schválne. Bola si dobrá, tvoje tvár znepovedomé. Ďakujem. Tam som mal strašnú dilemu, že keď si bola ako Justin Bieber, tak som sa cítil strašne zvláštne, že sa mi páčil chlap, vieš. Že fakt som, že čo teraz, no. Lebo bolo to fakt dobré, no. No. Hej, páčilo sa mi to. Ďakujem pekne. On daboval, viete čo, on daboval Harryho Pottera v jednotke a v dvojke. To je aké krásne, si všetko pamätáš. Dobre, no, Harryho Pottera. I'm in love with the shape of you. Do my heart, cause I'm in love with the shape of you. Nepoznám slova, naučím sa. Za pavúkmi si bol v Austrálii. Si normálny. To skladby Smile. Áno, tu mám rád. Clear your throat. No. Potom no, keď to máš rád. Mám to rád, ale neviem ten text. Ja si ho vygooglím. Lovings and feels, wicked as they are. I come in with fears, platonic so far. Is this love, is this love? That's a question I ask. Love, is this love? Don't crave it too much. Is love, is this love? That's a question I ask. Love is love. Hey. And when you smile and I glow, you got me now. And I have you, boy. I have you, boy. Zahraj mi proste také, že... Dobre, ideme. No poď. Záhodná, nestrácam do smyslu. Ešte raz. Dobre, môžeš sa... Znáš sa spomenúť si na text. Ja to vydržím dlho. Dobre. Možno ma rušíš. Možno je to moja chyba, jasné. Aha, dobre, nie. Už môžem? No. Je záhadná. Neskrývam pocity, sú obdobia, keď nie som stále zradná. Záhadná. Ale keď sa budím počas ťa... No tak je to niečo, no dobre. Tak... Dobrý ešte sme. To nie, ešte to nie je to dorobené. Wow, takže toto bola premiéra. Takže mali sme takú jamku trošku a niečo už je vymyslené, ale musím sa s tým ešte pohrať. Vieš, ako voláš Černocha na mesiaci? Daj. Astronaut, ty lasista. Vieš čo, neviem? Tancovať. Á, to ani ja neviem. Môžem ísť niekedy spolu. Aha, vôbec. Ale ruky idú, lietajú, máme tu súkromnú party. Videli ste Oscarov? To tam spieval, nie? Give me a million reasons. Áno, áno. To let you go. Give me a million reasons to create a show. Give me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. To je ono? Áno. Ideme s Lady Gaga.
about all. Ježišmarja, to je príjemné. Aha, performance. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run through the hills. If you had a driveway, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I Môžeš, je to super, je to super. Dobre, to wow, som si išla tak... prvýkrát takéto niečo. Toto ja nemám rada, takéto výšky, no. Ja mám teraz taký challenge pre teba. Ja si myslím, že to vyhráš. Máš pripravený speech? Keby? Nemám. Tak keď pôjdeš nám na stage, tak si spomeň na mňa a povedz, že ja som ti veril, dobre? Dobre. Všetko, vidíte to 333 ľudí, že Ema ma spomenie v živom prenose, keď vyhrá cenu. Takže posílajte jej rýchlo všetky hlasy. Čo... Mám rada. Roko, superstar. Hej, no. Skútra. No jasné. Jiga. Ja. Mám rada Ozon. Mm-hmm. Tokyo Hotel. Wow. Yeah. Môj brat pozerá na mňa v živom prenose. Ahoj, Miško. Mazíková je super, pretože má 70 rokov tá žena a tu teraz skoro nechcem nie kriviť. 66? Na túli? 67. A ja nemám toľko energie, čo ona. Pozdravujeme aj maminu. Áno, pozdravujeme. No. To je vaša mamina? Moja, áno. A moja mamina pozerá? Pozerá aj Emina mamina, keď už moja pozerá. Mami! Neviem. Maminka moja pozerá. Mami! No. Aj Rafa Pena! Rafa, hello! If you're here! I don't know if you're still here, but I mean, it writes that you're here. So if you're here, hi, I miss you. I hope to see you soon. Hope you're having a good time in London. Obľúbený seriál je určite Priatelia. Oh, áno, a ktorý bol tvoj obľúbený charakter? Joey, super. Nie. Phoebe mám rada. No, okej. Okay. Chandler. Čaute. To je Ema, keby ste nevedeli. To je moje prvé live video na Instagrame. Vážne, ja som v tom prvom live Instagramovom videu? Aha. Divine Pictures. Divine Pictures pre tých, ktorí nemajú takú angličtinu, ako má Ema. Mám povedať niečo po anglicky? Povedz niečo po anglicky. Ty si Meky? Super slovíčko, ktoré ťa vystihuje. Emička. Bola si na Abbey Road, povedz mi moja. Nebola som, ale vieš, tam masteroval sa tam Smile. Abbey Road Studio. No to není možné. Nie, Jozef je super meno, vieš o tom? Ako? Že Jozef je supermeno. Mne sa nezdám. No jasne. Kto by ti mohol dať Ema s dvomi mlí, než čo? Mi odkazuje, že mám ísť do prdele. Fakt? Mhm. Dáme jej narazaj, že aj ty. 3, 4. Aj ty! Vy ste lesby. Hm. Oj. Divine. Pictures. Pictures. Baby. Yeah. I cannot preach, I gotta show them I can't get it in. First, take your sex trip, do your kick time. Spend your money like money and shit. Get your crap, get to bring it on. Prichádzajú s obavami platonická láska je tak vzdialená. Chlapec mal babu, ja som mal toho chlapca. Nedorozumenie, žiadna radosť, nič viac. City a pocity, ako prestaň. Ako mladé dievča, už je to za nami. V stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili ja lúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo tu mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Sing taj, tararidaj, tararidaj. Da da da, boop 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 boop.